Čaute, budem robiť let's play na Minecraft. Áno, teraz si poviete, veď to robí každý, ale ja to robím preto, aby som nezostal pozadu. Najprv si dobijem ovcu. Tie. Ovečka, poď ku mne, ja ti nič nespravím. Potrebujem ešte jednu vlnu na posteľu. Poď sem, lebo ťa zabijem. No, ovečka. No. Ne, teraz idem vyťažiť stromy, aby som mal z čoho stavať dom. Vykopeme si stromček. Musím si spraviť sekeru, lebo toto ma nebaví. Crafting table. Takto, spravím si klumpáč. Poďme sa trošku dole. Nájdem cobblestone. Aby som mal... Áno, tu je. Troška si ho naťažíme, aby sme mali na nejaké základné nástroje. Pretože nechcem mať drevené. Tie sú pomalé a rýchlo sa ničia. To by na začiatok stačilo. Von. Ešte si porúbem stromčeky. Sem tu zasadíme. Rýchlo strom. Dám. Ja tak chcem. Dobre. Spravím si nejaké nástroje. Napríklad si spravím hneď klumpáč. Ešte si spravím tyčky. A spravím si meč. Sekeru. A lopatičku. Dobre. Tak, takto. A teraz sa už bude lepšie. Beriem si hubičky. Ešte jednu musíme nájsť. Ideme na hubovú polievočku. Na guláš. Taká jaskyňa. To nej potom vydám. Tam som videla aj lekná. Ich zoberiem, ale najprv si spravím dom. Toto je asi bažinatý bióm. Ale zatiaľ som nevidel žiadne také hubičkové kravy. Za chvíľu už bude noc. Ešte si pôjdem do tej jaskyni, troška preskúmať, naťažím si niečo. Pustíme sa či hrať? Nie. Mám to na... Ťažíme si kobol. Železo. Uhlíčko. Počujem pavúka. Pavúk, kde si? Ja ťa nájdem.
Jaj, voda. To čo bolo? Už viem, čo to bolo. Dari ti. Áno, bol to Enderman. Keď ma zabije, no keď ho zlaknem, tak ho zbijem. Čo si vyťažíme? Uhlíčko na sviečky. Rýchlo si spravím sviečky, lebo sa bojím. Rýchlo. Už sa vás bojím. Asi prvú noc strávime tuto. Lebo keď tam budú bubáci, tak sa mi tam nechce chodiť. Zabíjať ich. Náhodou na praskol creeper. Tak nechcem. Posunie sa sem. Toto není možné. Hneď v prvom dieli. Tak sa tam hneď pôjdeme pozrieť. Ako inak. Čiže tu vyťažím toto želiesko. A ideme tam. Bereme do ruky a všetkých zabijem. Možno. No. Ty kokos, toto bude obrovské. Zoberiem si plot na dom. Si im toto rozgrifujem. Keď prejdem, tak tam nechám sviečku, aby som vedel, že som tam už bol. Že sa tam nemám vracať. Ideme naspäť a ideme to tu preskúmať. Som to počul? Na tie nové zvuky desia. Kopem si zatiaľ uhlie. Dúfam, že na mňa nič neskočí z hora. Rýchlo, rýchlo. Jak holuby. Ja ich počujem. Ja tam dole nejdem, ja sa bojím. Ja chcem truhličku. Truhlička, kdeže si? Dobre, idem to radšej vykopať, lebo truhličku sa mi teraz nechce hľadať, ale síce dosť by tam toho mohlo byť. Možno aj diamanty. Možno. Ja ich počujem tam dole niekde sú. Počkajte, hneď si pre vás pôjdem. Ty kokso. Idem tam dole, idem ich piť. Enderman. Ja som to vravil, že niečo počujem. Mami. Juj. Zabijem sa. Nie, ja sa bojím. Mami. Zabijem. Rýchlo vidí hore. Vidí hore z vody. Železo. Ty kokso nejaký dobrý. Áno, poďte. Poď creeperu. Ešte jeden. Áno, dovidenia. Pekne sa tam spálte. Len aby som sa nespálil ja síce. No, lukostrelec. Nech si. Kde si? Tu je.
Riti. Dobre, padol. To si myslím. Idem sa niekam zakopať, lebo sa bojím. Dobre. Musím sa najesť, lebo zomriem. Už také nepríjemné zvuky má ten Enderman. Uberieme si tu crafting table a spravíme si takto misku a spravíme si zubovú polievku a rovno guláš a zjeme ju. Ťažím toto uhlie zatiaľ. Mohli by tu byť niekde diamanty. Rýchlo. Ťaž. Dobre. Idem si spraviť pec. Upečiem si železo a idem vyťažiť potom to zlato. Spravím si posteľ a rovno sa tu vyspím. Aby som sa neobjavil, keď ma zabijú zombíci niekde v Riti. Dám si to tu. Dám si všade svetlá. Ten monster nervy. Nechápem. Nevadí. Asi, že sú tu monstra. Ja sa ich bojím. Áno. Tam si. Ty. Jaj. Poď sem. On sa nevie pohnúť. Lol. On sa nevie pohnúť. Dobre. Dobre, ja. Ideme si tak za ním. Keď ty nepôjdeš za mňou, pôjdem ja za tebou. Jaj. Fuj, jak prdí. Poď sem. A ja ťa zabijam. Dobre. Jak spíky, púte tatínkovi. Dobre. Tak, tu by boli pre tento diel asi všetko. A v budúcom diele si preskúmame ďalej túto jaskňu. Tak, čaute.